Túto reláciu vám prináša firma Aneco s novinkou roku posuvným systémom s hydraulickým ovládaním. Som rada, že sa opäť stretávame pri sledovaní relácie Bývanie a záhrada. Dnešné vydanie sme pre vás pripravili z výstavy Nábytok a bývanie v Nitre. Prajem vám príjemné sledovanie. Podľa nás jednou z najkrajších expozícií na tejto výstave je expozícia krásneho štýlového talianskeho nábytku od firmy Centromobili Trenčín a nás zaujímalo, s akými novinkami prišli. Tento rok väčšinu našej expozície tvoria novinky od našich talianskych dodávateľov z tých najnovších kolekcií, ktoré ponúkajú. Celý priestor expozície je spojením klasického a moderného dizajnu, tak aby sme oslovili zákazníkov zameraných na štýlový nábytok, ale aj moderný interiér. Čo je takým najväčším vašim ťahákom? Chceli sme ukázať zákazníkom najväčšie trendy interiérového dizajnu, kde momentálne prevládajú výrazné a módne farby, tak ako je napríklad aj tyrkysová. Preto sme vytvorili na výstave kompozíciu z solitérnej komody, ktorá práve v tejto veľmi krásnej farbe tyrkysovej je. Čo viete ponúknuť vašim zákazníkom, ktorí sa rozhodnú navštíviť vašu predajňu v Trenčíne? Vždy vieme vyhovieť zákazníkom so všetkými požiadavkami. Ponúkame exkluzívne kolekcie aj pre tých najnáročnejších klientov. Naším štandardom je zariaďovanie interiéru od návrhu až po samotnú realizáciu, samozrejme s použitím a doplnením všetkých interiérových doplnkov, textilov, obrazov, tapiet, vrátane kobercov, svietidiel, bytového textilu a všetkých doplnkov, ktoré v interiéri potrebujeme. Firmu Tornaj poznám aj ja z vlastnej skúsenosti a už niekoľko rokov. Bola som, dá sa povedať, že jednou z tých prvých zákazníčok, čo som si objednávala nejaké zariadenie do bytu. Takže mám otázku, koľko rokov sa zúčastňujete výstavy Nábytok a bývanie? Už 23 rokov sa zúčastňujeme na tejto výstave. Máme vystavené produkty, čo vyrábame my. Máme hrozné tieto modernejšie sedačky, ale máme aj klasické. Čiže vy ste vlastne, pre vás také gro je tá klasika. Áno, máte pravdu. My sme ako výrobcovia na klasiku, ale už teraz začíname vyrábať už novšie typy, tak tie modernejšie typy. Vieme si prispôsobiť zákazníkovi na miery, spraviť tie súpravy. Môže byť rohovej sedačky, môže byť tá klasika 3-2-1, môže byť tak s úložným priestorom, môže byť aj tak, že tie operadla na relaxe, na hoci ktorej časti na sedačke. Odkiaľ čerpáte inšpirácie na tvorbu takýchto nových sedacích súprav? Máme takého dobrého šéfa, že on sám navrhuje sedačky. Čo ponúka vaša firma okrem sedacích súprav ešte zákazníkom? Môžeme aj ponúknuť francúzske postele, začínali sme tu vyrábať a môžeme aj ponúknuť bytové doplnky. Ak návštevníci nestihli výstavu Nábytok a bývanie a mali by záujem, kde vás môžu nájsť? Môžu nájsť v Dunajskej Strede, máme veľkú, obrovskú predajňu a máme tam všetky produkty vystavené a čakáme všetkých zákazníkov. Dobrý deň, môžeme vás vyrušiť na chvíľočku? Vidím, že ste vo firme, kde sú sedačky. Máte s touto firmou nejaké skúsenosti? No, pred niekoľkými rokmi som kúpil zrovna túto sedačku, ako sme tu pri nej. A tak, mali toto asi takto vyložené ako teraz, ale na objednávku mi spravili podľa mojich predstavzatí s manželkou, sme sa rozhodli, že chceme také dve väčšie a firma je ako
hneď reagovala po výstave a neviem, za 2 mesiace sme mali hotové tieto výrobky. Velice som spokojný, dali mi tam napríklad namiesto takýchto látok mi tam dali kožu, takže som velice spokojný. Takže bol aj nejaký široký výber možností tej látky. Oni aj úpravie, ako si zákazník akože praje, takže my sme spokojní. No. Čo priniesla firma Calvin tento rok na výstavu Nábytok a bývanie? Naša firma týmto rokom prišla s novou kolekciou v štýle francúzskeho vidieka. Ako vidíte, prinášame novú kolekciu Provence, kuchyňu Dona a v romantickom štýle prinášame spálňu Camellia. Čo vás inšpirovalo k tomu, aby ste vyrábali takýto nábytok? Inšpiráciou mi bola vlastná skúsenosť, keď sme zariadovali dom, tak sme mali veľký problém zohnať nábytok v takom štýle, ktorý by nám vyhovoval, ktorý by spĺňal naše podmienky a požiadavky. Samozrejme, na trhu je dosť firiem, ktoré ponúkajú tento nábytok, ale ten nábytok je vlastne dovážaný, je sériou vyrábaný, je katalógový, čiže musíme prispôsobovať nie nábytok priestoru, ale priestor nábytku. Ak má zákazník nejakú svoju predstavu, viete mu vyhovieť? Áno, práve o to sa snažíme, aby každý klient odišiel od nás spokojný, s úsmevom na tvári, aby sme splnili jeho požiadavky, jeho sny, aby sme prispôsobili ten nábytok tomu, čo vlastne on práve potrebuje, aby ten nábytok vydržal generácie, aby sme vyšli ústretí aj v požiadavkách, čo sa týka farby, materiálu, čo sa týka dreva, z akého dreva to bude vyrobené, mäkké, tvrdé. Každý tento kus nábytku je originál, je vlastne šitý kvázi na mieru. Máme nespočetné množstvo odtienov farieb od tmavých bledých, preto sme vlastne aj túto výstavu orientovali na širšiu farebnú škálu, aby sa klienti nebáli ísť do nejakých iných farieb, ako sú klasické odtiene hnedej alebo krémovej. Keďže ste spomínali, že vaše kusy nábytku sú originálmi, kde vlastne čerpáte inšpiráciu na ich výrobu? Inšpiráciu čerpáme zo spomienok, z detstva, z bežného života, z našich potrieb, z náhodných stretnutí, ale takisto čerpáme inšpiráciu od vlastnej dcery, pretože keď sa pozriete na malé nevinné dievčatko, čo vás napadne? Len takéto krásne pastelové farby, ako sú naše spálne, ktoré sme tu využili, pretože to je tá nevinnosť, to je to miesto odpočinku, tá spálňa, kde by mali byť krásne pastelové farby, kde by sme mali ten priestor na to snívanie o tom, čo vlastne sme chceli ešte v živote dosiahnuť. Povedzme si teda niečo aj k povrchovej úprave a údržbe. V tomto smere tiež sa snažíme vychádzať zákazníkovi v ústrety. Záleží od zákazníka, akú úpravu si vyberie, či chce menej, viac patinované, či chce šúchaný nábytok, rustofikovaný, alebo teda klasicky len nastriekaný. Takže vieme aj v tomto smere splniť požiadavky klienta. Ako sa udržuje tento nábytok? Tento nábytok sa veľmi jednoducho udržuje, vzhľadom na to, že pôsobí opotrebovano, tak tá údržba je veľmi jednoduchá a vieme, väčšina z nás, že tie kusy nábytkov, ktoré sú z masívneho dreva vyrobené, doplne z deň nájdeme v niektorých domácnostiach, ktoré nám dostať po starých rodičoch a najkrajšie sú na ňom tie zádrhely na tom stole, nedostatky a pri tom stole vlastne, keď sedíme, tak si spomenieme na to, čo sa tam dialo okolo toho stola, čo sa tam rozprávalo, to dobré aj zlé. A to ponúkame aj my klientom, aby tento nábytok im vydržal dlhé generácie, aby aj tí, ktorí tu dostanú po nás, mohli povedať, áno, toto sedela moja babka, toto sme sa rozprávali. Myslím si, že v dnešnom ponáhlanom, stresovom živote by sme sa mali obklopovať doma len vecami príjemnými, ktoré v nás vyvolávajú krásne spomienky na svojich známych, blízkych a tým je vlastne aj náš nábytok, pretože do každého toho nábytku vnášame niečo z nás, niečo to pozitívne a ten domov by mal byť vlastne tým domovom, keď sa tam cítime dobre a príjemne.
Súčasťou výstavy býva aj Fórum dizajnu. Tento rok to bol 18. ročník. Aká bola hlavná téma a čo bolo takým prvoradým cieľom? Hlavnou témou výstavy Fórum dizajnu sú staré a nové podoby dreva. Fórum dizajnu je vlastne realizované hlavne prostredníctvom Slovenské centrum dizajnu, ktoré spolupracuje s vysokými školami. Možno tu vidieť skutočne, ako sa dá recyklovať zo starého, urobiť nové, opäť použiteľné, zaujímavé a atraktívne. Keď sa vrátime k výstave Nábytok a bývanie, tak tento rok táto výstava má také maličké jubileum. Ako za tie roky zhodnotíte celkovo túto výstavu? Tak naozaj 25 rokov je už kus života. Za posledných 10 rokov je 80% tých istých stálych verných zákazníkov. Čiže sme radi, že sú nám verní a sme radi, ak na trhu pribudne nejaká nová firma, nejaký mladý výrobca, dizajner, ktorý sa tu môže prísť prezentovať. Takže prajeme ešte ďalších 25 rokov. Ďakujeme veľmi pekne. Uvažujete o renovácii alebo výmene vášho balkóna či plotu? Máme pre vás skvelé riešenie. Pán Šmotlak, v čom sú vaše produkty výnimočné? Tak naše produkty sú výnimočné hlavne tým, že sú vyrobené z hliníka a nepotrebujú žiadnu ďalšiu údržbu. Zákazník od nás dostane 10-ročnú záruku. Z akej farebnej škály si zákazníci môžu vybrať? Zákazníci si môžu vybrať zo 180 odtieňov podľa vzorkovníka RAL plus matné odtiene plus fajnštrukturové odtiene. Čo ak príde zákazník s nejakým svojím návrhom? Viete vytvoriť takýto model podľa jeho požiadaviek? Samozrejme, chodia k nám architekti a donesú hociaké návrhy. My dokážeme, pokiaľ je to technicky možné, každému poradiť a každému vyrobiť jeho výrobok presne na mieru. Majú tieto vaše výrobky aj nejakú záruku? Samozrejme, poskytujeme 10-ročnú záruku na povrchovú úpravu. A tým, že hliník nikdy nezrdzavie, takže záruka je sama o sebe. Takže dá sa povedať, že sú to vlastne ploty a brány na celý život? Presne tak, ploty a brány na celý život. Čo sa týka servisu a montáže? Robíme montáž po celom Slovensku. Máme svoje 3 pobočky vo Viedni, v Gráci a v Linci. Máte nejakú odozvu už od vašich zákazníkov? Samozrejme, máme 5000 spokojných klientov, čo sa týka Slovenska a Rakúska, takže je to pekné číslo. Pripravili ste si niečo špeciálne pre návštevníkov tejto výstavy? Áno, na tento rok sme pripravili 3 modely lotov, ktoré majú veľmi špeciálnu nízku cenu. Dokážeme uspokojiť každého zákazníka, každý si príde na svoje. Nie každá firma prichádza na výstavu nábytku s nejakou novinkou. Firma Pemat Slovakia si pre svojich zákazníkov pripravila noviniek hneď niekoľko. Dobrý deň. Pri výbere garážovej brány je veľmi dôležité dbať na hrúbku izolácie polyuretanového panelu garážovej brány. Preto sme tento rok na výstavu priniesli novinku o 3 hrúbkach izolácie polyuretanového panelu, 60 mm hrúbka, 40 a 20 mm hrúbka panelu. 60 a 40 mm hrúbky panelu majú dvojité tesnenia medzi panelmi a 20 mm panel má iba jedno tesnenie. 60 mm panel je vhodný pre nízkoenergetické domy, pretože má teda samozrejme najlepšiu hrúbku izolácie a teda má aj tie 2 tesnenia medzi panelmi. Štandardná hrúbka je 40 mm a ekonomická hrúbka panelu je 20 mm hrúbka panelu. Čiže zákazníci pri výbere by mali na to myslieť, pretože keď má niekto zateplený dom, tak mal by správne vybrať aj garážovú bránu. Áno, správne. Takže pri dobre izolovanom dome treba aj dobre izolovanú bránu a teda odporúčame 60 mm hrúbku panelu.
Spomínali sme, že teda máte tých noviniek niekoľko, takže aká je tá druhá novinka? Takže ďalšia novinka sa týka krídlových brán. Jedná sa o to, že vieme ponúknuť zákazníkovi aj krídla, ktoré sa dajú otvárať z 2 kusov, čo veľmi dobre zabezpečuje možnosť otvorenia krídiel tam, kde nie je priestor. Ako treťou novinkou, čo ponúkame, je sekčná garážová brána, ktorá je montovaná do otvoru a je zarovnaná s vonkajšou fasádou. Čiže nevidíte, kde je brána vlastne ukrytá pod fasádou. Tak ako poslednou štvrtou novinkou, čo máme na výstave, je možnosť dodať garážovú bránu v celofarebnom prevedení obojstrannom. To znamená, že môže zákazník mať garážovú bránu dodanú kompletne v jednej farbe, jak z vonkajšej, tak aj z vnútornej strany, aj spolu s kovaním brány. Naša relácia je v závere. Dovoľte, aby som vás pozvala na tradičnú burzu starožitností, ktorá sa uskutoční 28. marca na výstavisku Expo Center v Trenčíne. Ja sa na vás teším opäť na budúce. Dovidenia. Túto reláciu vám priniesla firma Aneco s novinkou roku posuvným systémom s hydraulickým ovládaním.